133 športových nadšencov si v nedeľu zmeralo svoje sily pri Štrkoveckom jazere. Podujatie Aquathlon pre všetkých sa tak tešilo väčšej účasti ako v lani. Minulý rok sme mali zlé počasie, sme mali 118 a tento rok pravdepodobne okolo tých 130, čo je super. No a teraz za chvíľku budú pretekať Ružinovčania ako Open, čiže ľudia, ktorí sa iba športom zabávajú. Drtíme, pičíme, páleme a bicyklujeme. Beháme, sorry. Poď, Savák, poď! Poď! Čaky tu dole! Dobre, Mačo, ideš? Poďte, dobre. Dobre, Mačo, si plával. Dobre, ideme, makáme, Bude to na triatlonistu nezvyklá muskulatúra, ale aj to sa niekedy stáva a chlapec veľmi dobre bicykluje. Tak, ak vyzerá, tak silno aj bicykluje. Absolvoval niekoľko triatlonov v živote. Tomu boli svedkami, výborne beha. Vyplával ešte ako prvý zásadník, tak je fantastické pláve. Takže na budúce nie je kategória Open, ale už tí bratači najväčší podskúmne, ja som budem na neručianie mikrofón, trošku signál. Šátko, obdivujem poprvé tvoju výkonnosť, poprvé tvoje telo, ty si kto a povedz mi, čo si ty zač? Super, Kajka. Ako to robíš, akože tak, že si sa rozhodol, alebo aj chodíš na už možno nejaký klub v Bystrici? Vedeš len triatlon alebo aj nejaké iné športy? Martin Stodola, gratulácia k prvému miestu, paráda. Po časti plávania ste boli druhý. Ako sa vám to podarilo dohnať a nakoniec získať to prvé miesto? No tak našťastie, bo bohužiaľ predo mne bola len jedna žena, dievčina. Oni sú väčšinou slabšie behu, ale plavkyňa bola výborná. Ja som celkom spokojný, že dobre to bolo. Na to, aké boli podmienky v tej vode, tak to bolo dobré. Čo bolo s vodou? Taká špinavá je, sú tam tie riasy a je to také nepríjemné v tom plávať, keď vám tu pristane na tvár a ešte kebyže to náhodou vdychnete alebo zhltnete, tak by bolo ešte horšie. No, tiesto, naozaj, veľký to chalán, touto chalanovky naozaj tiež medzi mužmi systémom štarcie, vybala celkovo za samýto druhý zvoní a potom na behu nedá nikomu šancu. A Niki Smetana, Lukáš Cíkula, Open, muži, Aquathlonu 2014, Aquathlonu do všetkých. Ďakujeme pekne. Mali ste aj za sebou nejaký špeciálny tréning na tieto preteky? Zrovna na tieto nie, včera som sa zúčastnil triatlonu v Senci. Tak, no moc nie som oddychnutý, ale podarilo sa. V poslednej kategórii si prvenstvo odniesol domov na Nový Zéland Sam Osborne. V kategórii žien zas bodovala juniorka Ivona Miklošová. Pre televíziu Ružinov Mariana Šebová.